Ne, to chceme vidieť. Darčeky, darčeky. Ne, nie, tieto darčeky, toto vám nedáme, tieto darčeky. Čo myslíte, a toto by ste aj nechceli. No, kosť Ondreja nepadla. Ale, počkaj, môžem to zobrať? Jasné. Nie je to pozostatok slávneho hokejista. Z paleolitu? Je to... Prahokejista? Schválne, keby ste mali hádať, čo to je. Tak ja by som povedal, že taký hrebeň starého hokejistu. Je to z kontrabasu kobylka, ktorá drží struny. Hokejová, alebo nejaká časť hokejky, alebo niečo, keďže je to drevené. V prvom rade je to kosť bivola. A, okay. No, tak to sme vedeli, to je jasné. Je to jedna z najstarších korčulí objavená na svete. Pre 1400 rokov. No vidíte? Pre 1400 rokov americkí indiáni sa na tom, ja hovorím, presúvali po jazerách zamrznutých riekach. Im stačilo, ano, aby sa to nejako opieralo a neprepadali sa do ľadu. A môže sa spýtať, to boli slovenskí? Takže takto vyzerá korčula z ktorého roku? 1400 rokov dozadu. Wow. O najznámejší slovenský indián, v úvodzovkách indián, je Marian Hossa, ktorý hral za Chicago Blackhawks. Pardon, jasne.